počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Komentár o tom, či majú mať žiaci viac dobrodružstva pri obžinkoch alebo v Java. Vyšlo v Hospodárskych novinách 24. maja 2022. Na Slovensku máme podivný zvyk vyjadrovať úroveň vzdelávania jeho dĺžkou. Pekne to vidieť napríklad v strednom školstve. Tie najjednoduchšie stredné školy pre akademicky nenadaných trvajú 2 roky, nasledujú ich trojročné odbory zakončené výučným listom a úplne na vrchole sú štvoročné odbory, ktorých absolvent získa úplné stredoškolské vzdelanie. Tento stav nie je výsledkom hľadania optimálnej rovnováhy, ale splnenia povinností vytesaných do regulačnej žuly v podobe štátnych vzdelávacích programov pre odborné vzdelávanie. To sú stovky strán dokumentov, ktoré predpisujú, aké oblasti vzdelávania majú žiaci ovládať, v akých štandardoch, v akých pedagogicko-organizačných a materiálno-technických podmienkách majú pracovať, ale aj to, aké predmety sa majú vyučovať, koľko hodín do týždňa a samozrejme, koľko rokov má trvať samotné štúdium. Výsledkom je, že keď chce niekto na Slovensku získať úplné stredoškolské vzdelanie, povedzme v IT odbore, musí študovať minimálne 4 roky. Pri pohľade na príklady zo zahraničia nám však musí byť zrejmé, že tento regulačný fakt je na Slovensku brzdou mnohých inovácií. V spomínanom IT odbore v zahraničí je bežné, že fungujú vzdelávacie kempy alebo odborné školy, ktoré trvajú od 1 roka do 2. A pritom sa naučia ich študenti všetko, čo potrebujú pre prax. Teda splňa školy svoj účel. Dokážu to vďaka inovatívnym spôsobom výučby, intenzívnemu zapájaniu do praktického vyučovania v teréne a osekaním zbytočného balastu na minimum. To však odborné školy na Slovensku robiť nemôžu, keďže podľa spomínaných regulácií musí žiak počas 4 rokov stráviť minimálne 768 hodín štúdiom jazyka a komunikácie, kde hrá príjm slovenský jazyk a literatúra. To je skoro taký istý čas, ktorý je vyhradený na praktickú prípravu, 832 hodín. Teda mladý nadejný ITčkár strávi skoro rovnako veľa času čítaním dobrodružstva pri obžinkoch od Palarika, ako trávi programovaním Java. Nehovoriac o ďalších 46 hodinách venovaných etike, respektíve náboženstvu a 160 hodinách dejepisu a občianskej náuky. Z celkového počtu hodín počas štvoročného štúdia tak strávi žiak odborným vzdelávaním v teoretickej a praktickej rovine menej ako polovicu času. Čo s tým? Napríklad vo Veľkej Británii vytvorili úplne nový stupeň stredoškolského vzdelávania, tzv. T-level. Toto vzdelávanie trvá 2 roky, je úzko naviazané na prax a v zložitejších odboroch, ktorých absolventi chýbajú na trhu práce, ako napríklad plánovanie a projektovanie stavieb, digitálny dizajn, vzdelávanie a starostlivosť o deti, účtovníctvo, IT alebo nižšie pozície v zdravotných a právnych službách. U nás takéto niečo nemôže vzniknúť, lebo čísla v štátnych dokumentoch nepustia. Ak sa na tomto mieste obávate, že zo skrátených stredných škôl by vychádzali nevzdelaní, nekultúrni, nerozhľadení a nekompetentní občania, tak vaše obavy nie sú na mieste. Nechcem vás testovať otázkou, v čom spočívala Palariková zápletka, ani vás obviňovať z ignorovania predchádzajúcich 10 rokov vzdelávania. Jednoducho je preukázané, že to, čo vás nezaujímalo, ale museli ste to študovať, vo vás aj tak neostane. Keď sa vyčíslujú náklady regulácií, zvyčajne sa pozerá na to, koľko musia poskytovateľia služieb zaplatiť za regulačné povinnosti alebo koľko musia stráviť času administratívou a byrokraciou. Regulácie však majú aj na prvý pohľad neviditeľné náklady vo forme neuskutočnených inovácií a stratenej efektívnosti. Nikde to nevidieť krajšie ako v školstve.